vyschli. Trošku to ale... Idem, dieťa, idem si tú hlavu, tak časne robím hlavu. Jakú hlavu si ideš urobiť? Chceš nafarbiť? A prídeš ešte dneska večer? Ja prídem, lebo tam, keď budem tú hodinu mám na hlave, potom kým on je... Hej. A hodinu to máš na hlave? A čím to farbíš? Smolou z toho? Šampónom. Hej. A chceš byť na YouTube? Na YouTube. Na YouTube? Na YouTube. Ale nevadí ti, lebo ja už som si založil taký nový kanál a tam už nebude nikto vidieť, iba ani známi ľudia nikto, to bude tak úplne tam stratené, takže... A tak ty máš také tie videá dávať do našho okienka, kde máme naše videá a tam... Môžeme si dávať naše videá, Mám jeden taký kanál, ktorý mám taký filozofický, vieš, a toto tu je taký flipik, vieš. Vieš, oddak si tam potom o 5 rokov sa pozriem, jak ma dcera ešte chodila a teraz potom budeme natočiť, jak chodím na... Vozičku. Jak ma tlačíš. Jak ma tlačíš dole schodami, jak... Takže nám niečo povedz. Teraz nebudem hovoriť, lebo... Nepovieš nám nejakú peknú výhodu, nejaký príbeh zo svojho života. Jednou vetou. Jednou vetou... Povedz. Hrám sa s kvietkami na balkóne, ako sa dedo hrával na záhradke. Tak. Dneska sme kúpili stôl na záhradku so Zdenom. Ja som kúpila stôl na záhradku. A musím teraz, keď tak prší a nemôžeme ísť s Tinuškou vonku, lebo je chorá, tak musíme ušiť kresla nové a doniesieme tam stolík a budeme mať tam. Až ten orech vyrastal, tak keď tam pôjdeš, tak mi odfoť ten orech. A ten strom, proste, mi to pofoť tam záhradku, jak to vyzerá, dobre? Tak chodíš s nami. Takedy možno na jeseň. No, dobrú noc. Na jeseň. Lebo v lete je teplo a tam je v lete nechodí. nechodí. Nebude teplo, týždeň nebude ešte teplo. A my ideme tak na 2 hodinky kávu pijeme a ideme dál. Tak.